Otvoríme strechu, vytočíme všetky skrutky vpredu. Pozor, pomaly odtrhnúť to tesnenie. Ono je prilepené medzi tou kovovou lištou a strechou, aby sa nepotrhalo. Pomaličky s prstom ho proste potom pootrhovať. Znova sa použije. V zadnej časti pomaličky rozlepíme, roztrhneme tesnenie medzi strechou a oknom a respektíve rámom okna. Ono je vlastne zaháknuté v kovovej lište. Tu je vidieť, ako je vlastne drážka toho tesnenia a je zaháknuté v tej kovovej lište smerom znútra do venku. A tu je spojené vlastne okno, tesnenie okna spolu s tesnením. Ono je väčšinou zalepené, tak to pomaličky treba odtrhnúť, vytrhnúť. Pozor, vo vnútri na tom tesnení zo strechy je taký malý jazyček a ten je vo vnútri v tom tesnení od okna. Nerežte to, neodrezovať to skrz, ale pomaly to vyprať. Vytrhnúť, ak nie, tak roztrhnúť to tesnenie, ktoré je na dverách. To tesnenie, ktoré je na tom okne, na tej streche. Ho roztrhnúť, rozrezať a vyslobodiť, vybrať ten kúsok tesnenia, ktoré je na tom tesnení. Potom sa vlastne po obvode vyhákne tesnenie. A pod tým tesnením sa ukážu ďalšie skrutky po celom obvode. Tie skrutky pomaly vytočiť, vybrať. Pozor, ten plech je dosť veľký, ohnutý do tvaru U. Keď sa skrutkuje posledný kus, tá kovová lišta sa vysunie vonku, aby nepoškrabala kapotu. Takže ideálne dvaja alebo jeden ju drží v strede a pomaly ju vytiahne smerom nahoru, aby nepoškrabala ten plech.